Nazdar, zdraví vás Product Crew. Sme pri New Spirite a bude to Circle Battle. 2.2. je akcia a vstupné sú 4 €, takže sa to oplatí. Poďte za mnou. Čaute. Takže celý večer vám bude hrať do tanca DJ Pigo, B-Boy Kruh aj na All Style a samozrejme na afterparty. Moderovať to bude B-Boy Matúš, Product Crew. Serus. A čo sa týka cien, každý súťažiaci v každom štýle má možnosť vyhrať 100 € vo vecných cenách. Bodky a hento. Takže súťaž bude prebiehať tak, že pol hodinu budú all-style kruhy, každý tanečník sa môže odprezentovať ako najlepšie vie a chce. Pol hodinu b-boy kruhy, tajná trojica porodcov na all-style, tajná trojica porodcov na b-boying, vyberú dvoch najlepších z každej kategórie, finále na 3 vstupy, 2 výhercovia. Yo, what's up? This is B-Boy Baby Breakaway representing the Ground Zero crew, Miami, Florida, the 305, baby. I want to give a big shout out to Product Crew representing Slovakia. Y'all be easy. Check it out. Peace. Ja, dojdete sa zabariť. Pache! Serus!